Žirafa noviny, založené dobrovoľníkom Lucasom z Brazílie, trvajú už od septembra minulého roku a doteraz vytvorili niekoľko reportáží z viacerých krúžkov, akcií, táborov, dokonca aj zábavnú reláciu pre mladých Youth Alive. No prvýkrát vám ponúkame výnimočnú reportáž, aktérom ktorej bude práve zakladateľ Žirafa novín Lucas. Prinášame vám špeciálne vydanie Žirafa novín. Momentálne sa nachádzame vo Valčianskej doline, kde sa odohráva historická udalosť. Dnes, 9.3.2008, prvýkrát v živote stojí náš dobrovoľník Lucas Emanuel López Santos, Director of Žirafa noviny, na lyžiach. Pozrite sa. Napriek tomu, že Lucas stal na lyžiach naozaj prvýkrát v živote, šlo mu to výborne. Lucas, super! Super! Ale samozrejme potreboval pomoc. V priebehu 2 hodín dokázal to, čo niektorí majú problém zvládnuť za týždeň. Všetci pevne veríme, že to nebolo naposledy, kedy Lucas okusil čaro lyžovania. Možno sa stretneme znova o rok. Lucas, super!